Haló, pozdravujem vás, 4. október 2025 a dnes sa pozrieme na to, v akom stave je vaše vnútorné dieťa, čo by vám chcelo povedať a čo by ste mali v tomto čase vidieť. Takže poďme sa pozrieť na vašu správu. Takže máme tu 5 mečov a 5 je o objavovaní dobrodružstvách, o zmenách, o takej pravde, nejakej novej pravde, nejakých nových poznaniach. Takže niekde ste zakotvili ako ten chlapík na tej karte a chcete objavovať nové svety. To hovorí vaše vnútorné dieťa. Objavovanie nových hĺbok, nových svetov, nových poznaní. Nemusí to byť vôbec na úrovni cestovania, nemusíte sa ani preniesť ako keby fyzicky niekam, presunúť, ale môže ísť aj o zážitky také vnútorné a o objavovanie vnútorného sveta. Takže o tom všetkom je 5. Takže poďme sa pozrieť ďalej. 6 kryštálov je veľmi krásna karta. Tento trpazlík ako keby došiel do cieľa a teší sa zo snehovej vločky. Je to taká radosť z dokončenej práce a z niečoho, čo vlastne ste už dokončili, ako keby. Radosť možno aj z nového cieľa. Takže takto, keď sa pozerám na tie vaše karty, tak to vaše vnútorné dieťa chce ísť do niečoho nového. A či už je to práca, alebo je to celkovo usporiadanie vášho života, vaše vnútorné dieťa chce ísť do sviežosti, do niečoho nového, do nejakých krásnych vecí, do nejakých čerstvých vecí a potrebujete si stanoviť aj nejaký nový cieľ. Vlastne to je tento trpazlík. Takže stanoviť si nový cieľ, nové nejaké výzvy a potom sa už tešiť z toho, ako vlastne pôjdete vyslovene na novú cestu. Takže veľmi, veľmi pekný výklad. Ďalšia karta je trošku podobná, je to 5 kryštálov, je to trpazlík, ktorý ako keby dokončuje niečo na dverách, ako keby svojho domu, nejaké ozdoby a je to zase o takej hravosti a o dokončovaní vecí a o tešení sa z nových vecí a o zadávaní si nových cieľov. Je to aj o nejakom novom remesle, nejakej novej práci, nejakých nových skúškach. Prosto vy sa potrebujete pohybať ďalej, čo zobrazujú títo trpazlíci. Potrebujete trošku načriť aj do vnútorného sveta. On sa pozerá na vodu ako keby. A je to taká cesta objavovania. Naozaj dajte si ten čas, dajte si aj randevu sami so sebou. A tuto vlastne sa dostávate do niečoho nového. Stanovenie nového cieľa, nových úloh, nových činností, novej akcie. A potom ďalej vlastne je to trpazlík, ktorý niečo vyrába vyslovene. Vy by ste mali začať vstupovať aktívnejšie viac do kreativity, do kreatívneho procesu. Čo to pre vás znamená kreativita? Dajte si tú otázku, čo pre vás znamená kreativita, ako to presne je, ako to vnímate, do čoho by ste sa mali pohybať. Keď sa tak zamyslíte, tak naozaj úprimne, tak čo je to, čo ste si nedopriali a chceli by ste to robiť, alebo chceli by ste to vyskúšať, alebo by ste sa to chceli minimálne naučiť. Možno je to aj taká nejaká ručná práca, niečo s rukami, niečo vyrábať, niečo kreovať. V každom prípade toto vaše vnútorné dieťa potrebuje. A posledná karta je krásna, je to 3 kryštálov, opäť zemská téma. A je to o hravosti. Takže máme tu švihadlo, ktoré vlastne tvorí dúhu
a je to aj taká harmónia, byť sám so sebou v harmónii a spolupráca s inými samozrejme. Takže je to taká pripomienka na to, aby ste začali niečo nové tvoriť a skrz tú hru spoznáte nejakých nových ľudí. Môže to byť napríklad aj jazykový kurz. Veľa ľudí teraz ako keby začalo znovu objavovať svet jazykov, takže musí to byť ale hravé. Nesmiete ísť na výkon, nesmiete ísť do porovnávania, musí to byť veľmi hravé a také proste niečo svieže, niečo, čo vás niekde posunie, ale proste to vaše vnútorné dieťa sa chce hrať, jednoznačne áno. Toto je pre vás takáto správa farebná a veľmi mám rada tieto karty, pretože sú krásne a podávajú celkom jasné obrazy, takže túto vlastne o niečo objavuje na tej svojej ceste. Možno aj bilancuje, pozerá sa ako keby na tú vodu, pozerá sa na svoj obraz zároveň a sú tu takí spoločníci vlastne v podobe tučniakov, takže je to také, že ste podporení, aby ste začali robiť nejaké nové veci, zdolávať nejaké nové hory, nové obzory a potom sa tešiť vlastne z toho splneného sna, splneného cieľa. To je krásna karta. Tuto máme tvorivého trpazlíka, chce niečo vyrábať, dávať pečiatku ako keby do vecí. No a nezabúdajte na hru. Takže častokrát my ľudia ideme na výkon, ale tá hra je naozaj nesmierne dôležitá. Takže toto bol taký krátky výklad pre vás. Keby ste mali otázky, konkrétnu nejakú svoju otázku, tak viem vám takýto výklad urobiť v kombinácii aj s vašim kódom duše, kedy vlastne dostanete hodinové video a bude to len o vás a bude to len o tej otázke. Môžeme sa pozrieť na astrológiu, na tranzity, na čínsku astrológiu. Prosto aj takáto je možnosť, aj takéto niečo ja robím. Takže vás pozdravujem a nezabudnite sa vydať do niečoho nového. Bye bye. Halo, 4.10.2025 a poďme sa dnes pozrieť na to, čo potrebuje vaše vnútorné dieťa. Takže máme prvú kartu, je to vlastne to, že potrebujete nasledovať svoj hlas intuície a nespoliehať sa na niekoho iného. Táto karta odkrýva príbeh flautistu, ktorý príde do takého mesta a to mesto je zamorené potkanmi. Takže ľudia tohto flautistu prosia, aby svojou magickou melódiou vyhnal z mesta týchto potkanov. Takže áno, flautista tak urobí, ale nedostane za prácu zaplatené. Potkany stelesňujú aj toxické, negatívne a skeptické, veľmi nečisté myšlienky. Takže nedostane zaplatené, takže sa naštve a vytiahne zase píšťalku a začne zvolávať deti do hôr. Takže ľuďom začnú miznúť deti, ktoré sú ako keby zhypnotizované touto melódiou. A medzi týmito deťmi je aj taký chromý chlapec, ktorý prosto nejakým spôsobom sa tam zatúla a stane sa nejaká tragédia. Takže vlastne celé to nakoniec skončí tak, že áno, ľudia uznajú, že prosto tento flautista mal pravdu a prichádzajú ako keby takí cigáni na vozoch, ktorí potom vlastne tiež spievajú svoje piesne. Je to pripomienka vlastne na toho flautistu a aj na tie stratené deti, takže ľudia si myslia potom, že áno, sú to tie ich stratené deti, ktoré vlastne odviedol ten flautista. A celé to vlastne má takú pointu, že nenasledovať
hlas ako keby niekoho iného, nejakého vodcu, ktorý môže byť veľmi hypnotický, ale nasledovať hlas svojho srdca. No, takže poďme sa pozrieť ďalej. Máme tu rozprávku, ktorá je krásna. Je to príbeh o Dorotke, ktorej tornádo vezme ako keby dom a ocitáva sa v kúzelnom svete. Na to, aby sa vrátila domov, tak musí prejsť po žltej vydláždenej ceste. Takže sa spolu vlastne so strašidlom a ešte s jedným levom, ktorý stratil odvahu, vydávajú ako keby do toho zámku, na ten zámok, kde býva ten čarodejník z krajiny Oz. No a celé to skončí tak, že vlastne každý niečo hľadá, Dorotka sa chce dostať domov, Leo chce odvahu a tento strašiak chce naspäť svoj rozum ako keby, ale všetci traja zistia, že čarodejník z krajiny Oz nie je nejaký čarodejník, ale používa iba nejaké ilúzie. Takže zase je to pripomienka na tú žltú dláždenú cestu a na to, že všetky odpovede máme sami v sebe nakoniec. Takže áno, je to tak. Takže zase druhá karta je o intuícii. Takže nasleduj hlas svojho srdca a spoľahni sa aj na tú svoju intuíciu, že tá tvoja cesta je tá správna. Neporovnávaj sa s inými, ale skrátka choď ďalej a bude to dobré. To vám hovorí vaše vnútorné dieťa. Poďme sa pozrieť ďalej. Krásna karta, je to Malý princ, v podstate dieťa palíc, ktoré lieta na takej palici a Malý princ vlastne sa stretáva vlastne na svojej ceste s rôznymi bytostiami. Jedna z týchto bytostí je aj podnikateľ, ktorý chce vlastniť svoje hviezdy. Takže odkaz pre vás je, že každý má tie svoje vlastné hviezdy a vy presne viete, čo je tá vaša hviezda. Je to zároveň pripomienka na taký vzlet, na takú hravosť a na takú dušu dieťaťa. Áno. Takže dovoliť si byť detský a prosto ísť tou svojou cestou. Posledná karta je vlastne sprievodca mečov a táto karta má podtitul Robin Hood. Takže vlastne mali by ste sa postaviť za seba, za svoje práva, za svoje hodnoty ako Robin Hood, ktorý bohatým bral a chudobným dával. Ničoho sa nebál a pomerne dobre sa pohyboval vlastne v lesoch. Čiže zase dôverovať tej svojej ceste, nech už je akákoľvek. A no je to krásny výklad. Možno, že máte taký pocit, že ste sa nič nedozvedeli, ale podľa mňa z týchto rozprávok sa dá veľa načerpať, pretože tuto máme vlastne toho hypnotického flautistu. Takže možno sa môže objaviť vo vašom živote nejaká persona, ktorá ako keby vás môže navádzať na ten zlý smer. Aj to je pre vás odkaz. Tuto máme vlastne ten odkaz, že aj tak sami všetko nájdeme v sebe. A zase pripomienka, že ten čarodejník z krajiny Oz nebol taký, akého si oni predstavovali. Áno? Čiže pravdepodobne možno aj máte v okolí nejakú osobu, o ktorej si niečo myslíte a nie je to správny vodca. Všetko máte sami v sebe. Tuto vlastne letíte na takýchto paliciach. Zase je to pripomienka o tej vašej ceste. Mať takú čistú detskú dušu, dušu dieťaťa. Nie je to naivita, je to čistota, je to otázka čistoty, hravosti. No a vedieť sa sám za seba postaviť. Takže myslím si, že toto je krásny výklad
veľmi pekný, veľmi farebný, plný rozprávok. A tá intuícia vám tu svieti ako veľmi výrazná téma. Tuto letíte na tej intuícii vlastne ako ten malý princ s tým svojim vlastným hodnotám. Takže toto bol kolektívny výklad. Keby ste chceli takýto výklad na vašu konkrétnu otázku, viem vám to spojiť s astrológiou, numerológiou do nejakého hodinového videa, ktoré si pozriete doma. Moje výklady sú dosť hĺbkové, takže celé to bude o vás, o vašej otázke z rôznych uhlov pohľadu a na konci vám vydestilujem to, čo sa ukazuje ako tie možnosti pre vás v danom čase. Takže ja vás pozdravujem, majte sa krásne a nezabudnite dôverovať tej svojej ceste.